Na základe skúseností z pestovania orecha čierneho v našich podmienkach bol spracovaný program Junior, ktorý má ochrannú známku. Za obdobie 15 rokov sa potvrdili a odskúšali všetky možnosti pestovania a maximálneho ekonomického využitia orecha čierneho. Dlhodobé sledovanie a hodnotenie vývoja a rastu v rôznych podmienkach potvrdilo správnosť popularizácie orecha čierneho. Porovnanie skúseností s pestovaním a využívaním orecha čierneho zahraničnými pestovateľmi sa podarilo odstrániť problematické nevyjasnené chyby. Množstvo dopestovaných plodov, ich kvalita, veľkosť jadra, tvar stromu, sfarbenie jeho dreva je taký rozdielny, že sa oplatí pracovať len s množiteľským materiálom z osvedčených roky sledovaných zdrojov. Preto bol spracovaný program Junior, ktorý do budúcna bude ukazovať správne postupy, zásady, možnosti pestovania a využívania orecha čierneho. Len na základe ich dodržiavania je zaručený úspech a predíde sa sklamaniam a finančným škodám.